Baby sun. Ahojte kamaráti, dnes si spolu namaľujeme halloweenské kamienky. Čo by ste chceli ako prvé? Zombíka, zombíka, zombíka. Zombíka? Nech sa páči. Jej, dobrý je. Nakreslíme mu veľké zuby. A ešte oči. Aha, on na nás pozerá. Pekný je. Očka ešte obtiahneme žltou farbou, aby vyzeral strašidelnejšie. A na záver už iba líčka. Hotovo! Tu je náš halloweensky zombie kamienok. Páči sa vám? Jasné. A toto bude dúšik? Milúcky je to dúšik. A nebojíte sa ho, deti? Nie. A máme hotový aj druhý kamienok. Ešte dúšika nalakujeme, aby nám vydržala farba. Hehe, ja som strašný zombík a ničoho sa nebojím. Joj, čo to ide? Duch. Bu, joj, pomoc. Ha, ha, ha. A teraz si ešte namaľujeme tretí kamienok. Uhadnite, čo to bude? Aj toto bude dúšik? Nie. Tak biela pani? Ani to nie. Toto je múmia predsa. To je strašná múmia. Áno, áno, máte pravdu, deti, to je múmia. Ešte ju dokončíme. Dúfam, že sa vám dnešné maľovanie kamienkov páčilo a že ste sa inšpirovali. Ahojte! Pekný Halloween. Pekný Halloween. Baby sun.